Tohtoročný jún má vo Veľkej Británii pre Rómov zvláštnu príchuť. Zvyčajne je to mesiac, kedy sa kočujúce rómske rodiny vydávajú na cesty a kedy sa od roku 2008 sláví po celej monarchii tzv. Gypsy Roma and Traveller History Month. Školáci sa na to celkom tešia, pretože putujúce rodiny spolupracujú s miestnymi komunitami a je to ako keby prišiel do mesta putovný skanzen. Konajú sa vystúpenia, ukážky všetkého možného a udržiava sa tým rómska história, kultúra a jazyk. Pre pandémiu sa mnohé z toho konať nebude a tak je hlavným tohtoročným magnetom nápad, ktorý bude mať v budúcnosti rozhodne pokračovanie. 30 krátkých rozprávaní pripravili nadšenci z britských ostrovov a postupne, ako keby to bol adventný kalendár, zverejňujú malé audiokúsky osudov kočovnej histórie. Podobný, no podstatne rozsiahlejší projekt má rozbehnutý aj štátna vedecká knižnica v Prešove. Už niekoľko rokov intenzívne zbiera a digitalizuje rómsku kultúru partia skvelých ľudí z východného Slovenska. My všetci spolu dokumentujeme živú rómsku kultúru a vyrábame niečo, čo sa nazýva digitálny kultúrny objekt alebo elektronicky narodený kultúrny objekt. Sme v kontakte priamo s rómskou komunitou, sme v kontakte priamo s rómskymi tvorcami, umelcami, producentmi kultúry a prejavy živej kultúry zaznamenávame formou videa alebo audia alebo fotografií, ktoré potom následne v tejto inštitúcii spracovávame, upravujeme, titulkujeme a robíme všetko preto, aby to malo čo najväčšiu kvalitu a následne ich zverejňujeme. Táto práca, ktorú momentálne vykonávame, možno nie je a možno nebude ani aktuálne docenená, pretože neprinášame nejaké extra novinky, aktuálne veci, ale prinášame skôr to dokumentovanie prejavov živej rómskej kultúry. O čom som však presvedčený, že tie naše výstupy, ktoré produkujeme, tak budú mať tú hodnotu možno o 10, 20, o 30 rokov.